Neviem, či máte niekedy aj vy taký malý osobný dojem, že práve v tom športe sú známe nielen tváre, ale veľmi známe sú aj hlasy. Že možno aj o polnoci, keby sa ten typický hlas ozval, tak viete, áno, to je ten a ten, ktorý komentoval to a to. Tak skúste rozmýšľať, či dobre analyzujete tento záznam. Na žiadnom krasokorčuliarskom podujatí nesmú chýbať tí, ktorí sa vždy postarajú o zrušenie nielen obecenstva, ale aj samotných aktérov krasokorčuliarov. Sú to naši milí a všade obľúbení rozhodcovia. Sami ste videli, že práve v čase, keď ten záznam bol nakrútený, tak bol mesiac Československo-sovietskeho priateľstva. Prichádza pán Karol Polák. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer. Ja by som sa, ak dovolíte, na úvod poďakoval Jarke Hargašovej. Áno, že chcela byť, ja by som si to vymenil s ňou. Ja som počul, že si necháva robiť plastiku, že vás. Hej. No, ono stále ešte je dosť času. Ja si myslím, že by sme to mohli vyskúšať potom, Jarka, na chvíľočku. Vy ste prišli sem s obálkou, ktorej musíte... Dá sa to vyskúšať, prečo nie? No. Len ako teda pretlačiť tú tvár? No, to zase... To je tú ťažké. tvár by ani nešlo. Ono je to asi ťažké vyhlásiť kolegu z branže a teraz spomedzi troch nominovaných toho najlepšieho. Už to mám urobiť. Ale vám neostáva nič iné, len to urobiť. Tak sa poďme na to pozrieť. Kto bude víťazom v tých kategóriách športových moderátorov? Tu je veľkým písmenom napísané Jarmila Hargašová. Jarka Hargašová. Blahoželám. Ak môžem, ja by som chcel zaželať, aby tejto mladej generácii chcem zaželať, aby sa do našich médií vrátila odbornosť, profesionalita a úcta k materinskému jazyku. Ak sa to podarí, to bude terno. Takže Jarka, veľmi rád vám odovzdávam túto cenu. A nielen preto, že ste chceli byť Karolom Polákom. Držím vám palce. Ďakujem všetkým, ktorí by poslali hlas, samozrejme. Ja priznám sa, keď som tú nomináciu dostala, tak som sa zľakla, lebo tie kategórie bývajú väčšinou muži a ženy. Tak som sa zľakla, či to nie je kategória moderátorka športu. Ale našťastie nie, teda zahrňa aj všetkých mužských kolegov, či už teda v Markíze a v Lune a predovšetkým v slovenskej televízii, kde vysielajú naozaj najviac športu a kde je to najpočetnejšia redakcia. A ja musím povedať, že si zo všetkých týchto médií svojich kolegov naozaj hlboko vážim ako odborníkov, komentátorov a je to pre mňa veľká česť, že som tú cenu dostala. Ďakujem.